Čaute, zdravím vás z Brestu vo Francúzsku. Strašne dlhá cesta. Tam máte povedz niečo zaujímavé? No, sme tu, cestovali sme 2 dní. Bolo to únavné, ale našťastie to máme za sebou. Bývame dvaja chlapci v karavane, ja a Maťo. A čo svedčí aj o tomto bordele? Ale to nie je také hrozné. Mali sme predtým karavan na parkovisku a tam ľudia popri nás chodili, ale teraz je to celkom dobre. Lebo jeden výhľad máme takto, z dverí výhľad. Čo je v pohode celkom. A druhý úžasný výhľad z okienka, keď papáme na budovu. Ale veľmi výhodná vec je tá, že máme elektriku. Ale dochádza nám voda, takže Maťo bude nosiť v bandáskach. Všetko nabité. Maťo bude nosiť v bandáskach vodu, lebo nám dochádza. Nie, dotiahneme pekne hadicu. Najbližšie, kde sa dá. A tak budeme nosiť bandásky. Cedník na hlave. Najkrajšie na tom cedníku je aj takto, že sme robili rýžu. Majú tu loďky. Aj loďky, čo sú na vode. Čiže veľa lodiek. Miesto so vstupenkou na olympiádu dostáva Martin Beránek zo Slovenska. Slovakia, kričia s nami Izraelci. Aha, už tu nie sú. Robíme si prdel. Tu nás sa skladajú plachty cez deň. A Izraelci majú tam plachty cez deň. Tam, ale už tam nie sú. Tam na boku stoja plaváky, neviem či vidíte veľmi. Izraelci tam mali plachty. Mali plachty. Tam je stan, kde majú nejaké porodu papalaši. Tu je hlavná budova. Tam sú hajzle, sociálky a podobne. A za tou budovou máme karaván. A ako vidíte, zatiaľ tu nie sú plachty. Dnes tu už boli plachty. Aha, to nemá. Podstatná vec je nepustiť sa, že Maťo? Chlapec chce zistiť, skade sme a nejako sa mu to nedarí. Do Slovenska, Slovakia. To je aký borec, to chcem aj ja vyskúšať. Ja som sa na to povedal. Maťo. Maťo, čo nám povieš o našom diele? Niečo zaujímavé? Niečo zaujímavé? Je tam SVK. Ďalší člen. Nie, vôbec to nevyzerá nejak ďalší inak. V podstate člen našej výpravy, Maroš. Wow. Rozbije sa. Maroš, nekývaj nás. My rozkývame. Nie, bo spadnem ešte ja, alebo môj telefón, a to bude úplne super. Bum! Tam je náš výtvor. SVK 40, SVK 20. 9. From Slovakia. Á, nekývaj, Maroš. Nekývaj. Čo? To by bolo z dnešného videa všetko, dúfam, že sa vám celkom páčilo. Snáď bude aj na budúce a dúfam, že ho vôbec dám na internet, keď tu niekde nájdem Wi-Fi. A ideme vyskúšať spať, pretože už 11 hodín a nádherne všetko vidno. Snáď o polnoci už bude trochu tma.
Prvé miesto so vstupenkou na olympiádu. Ešte som nepovedal tvoje meno. Čo? A sme v Breste? Áno, nie v Breste. Dobre.